Cvičenie ešte lepšie ako chôdza a beh sú zhyby vo visu. 2 minúty každé ráno a večer prebudia vaše telo a natiahnu všetky kĺby. Po mesiaci sa mi kríže v dolnej časti chrbta cítili oveľa lepšie. Veríte tomu? Odkedy som objavil toto tajomstvo, stačí mi to len 2 minúty denne. Mojím prvým ranným rituálom sú zhyby vo visu. Vydržte 2 minúty a o 6 mesiacov sa mi kríže v dolnej časti chrbta zdajú byť mladšie. Seniori, ktorí sa venujú fitnessu, nebehajú. Cvičia zhyby vo visu. 5 minút denne. Prebuďte svoje telo a natiahnite si krk, ramená a dolnú časť chrbta. Vis s vystretými rukami znižuje tlak na medzistavcové platničky pomocou vlastnej telesnej hmotnosti. Prirodzene uvoľňuje stres v dolnej časti chrbta. Z toho môže profitovať každý. Vyskúšajte to a presvedčte sa sami. Ak ste ako môj otec a máte slabý úchop alebo silu v rukách, použite asistovaný závesný popruh. Toto účinne chráni vaše zápestia a umožňuje vám zdvojnásobiť čas visu. Neuveríte tomu. Toto jediné cvičenie môže výrazne uvoľniť stres v dolnej časti chrbta a posilniť jadro. Ultimátne cvičenie dolnej časti chrbta. Odkedy sme prijali túto metódu, s otcom robíme 5-minútové cvičenia visu každý deň. Už 6 mesiacov visíme úplne bez pohnutia. Teraz sa jeho chrbát cíti voľnejší. Toto vedecky navrhnuté trakčné stretchingové cvičenie rozširuje medzistavcový priestor, uvoľňuje dolnú časť chrbta a zmierňuje tlakové body. Ak máte, rovnako ako môj otec, slabý úchop a chýba vám sila v rukách, môžete použiť tieto pomocné háky, chrániče zápestí a zdvojnásobiť čas cvičenia pre okamžité výsledky. 2 minúty každé ráno a večer revitalizujú a otvárajú každý klb. Po mesiaci sa váš chrbát cíti ako nový.